Čauko, ľudia, zdravím vás na druhý ďalšieho videjka z Reward of Tanks a dnes je pondelok a dáme si bitu z M3, ešte furt nemám na XP, pretože nemám moc čas hravať všetky hry. Vidíme tu halloweenské pozadie pekné a hneď sa na to vrhneme. Je 5-násobný boost, aspoň na prvú bitvu. Vidíte to tak, že ťažšie veci, čo proti nám budú len tá M8 a jednotka a HCR. To bude také, čo nás dá na jednu ránu pomaly, ale ten HCR skôr. No. Sorry. Proti nám je aj nejaký dvojkový tank a trojkové tanky. A najťažší protivník budú teda tí HCR a DVčko. Asi. A delostrojstvo samozrejme, a MX-ko a PZ. Delostrojstvo. A za 9 sekúnd nám začína bitva. Bude to asi také 20-25 minútové videjko. Tak, a ideme. A viem presne kam idem, sem dolu. Tak, a môžem ísť? No, som trochu divšie, pretože rozmýšľam, ale nad procesormi a nad vecami, ktoré si momentálne plánujem kúpiť nejakú tú Covenanter, ten moment nie, takže, no, proste plánujem si teraz asi buď kúpiť nový počítač do budúceho roka, alebo nejaké nové súčiastky do neho. Ešte sa rozhodne, pretože nad tým teraz dlhšie rozmýšľam. Rozmýšľam tiež nad jednou vecou, na ktorej pracujeme, ale môžem vám ešte prezradiť. Bude prezradená až v deň vydania. No a teraz sa už hneme do bitvy. Zajtra bude Assassin, klasický, v stredu bude Tekkit a tak ďalej a tak ďalej. Klasicky všetko bude, jak bývalo, celý týždeň. Máme naplánované videá. Tak a teraz ja pekne ich si obídem a vyzerá to tak, že na nás nemá kto ísť moc. Jo, iba delostrovstvo. Dostali to. Táhle prošla přímo skrz. Tak. Dobre, HCR je dovol. Teraz len tých troch idem pomaly na základňu, asi neškodí nejaké delostrojstvo. No musím byť aktivnejší, nemôžem toľko rozmýšľať, budem na tým rozmýšľať inokedy. Ideme jasne im zabrať základňu alebo nájsť delostrojstvo. Pri najlepšom to bude zakempené, voľať buď na základne alebo vzadu. Vyzerá to tak, že tam sú tanky. Ale nepriateľia, ale tu schytávajú. A ja fakt neviem, kde je to delostrojstvo. Jo, jedno je tu. Není delostrojstvo, ale je to delostrojstvo, ale... Nepřátelský tank s neškodním. Tak. To je dovo a ešte jedno bude asi tam zakempené, lebo jo, a možno ísť. Ó, vie, tak to sa mi nepáči. Dostali to. Tak. Dorazili sme ho. To nebolo o delostrojstvo. To bude ešte voľať zakempené. Ajo, to bude tu.
Kusok. My se nemůžeme zastavit. On jde po mně zblízka, čo? Aha, vyhrali jsme. Dobré, 2580 expov, nie, na začátek, takže... Oho, už mi chýba jen pár expov do heavyho. Už jen 1216 expov, jo, takže v tomto deli si koupím heavyho a zahráme si za něho, doufám teda. Však ještě jen 5 minut na moje videjko, takže to ještě bude v pohodě. Já jsem myslel, čo se děje, že tohle išlo zničit, ale všiml jsem si, že jsme zabrali základňu. Doufám, že natáčam hlavně. Hlavně mi to neukazuje, už se mi to stalo raz, že... No si myslím, že natočoval som, no. Tak to už je ťažšie, ideme proti Peťkovým. A stretneme sa s dvomi našimi budúcimi Peťkovými tankami. Je to T1, sú to T1 Heavy 2 a jedno KVčko, ako na našej, tak aj na nepriateľskej strane. Ešte tu máme Stug, aj na našej aj nepriateľskej strane. M3-ričko a Hecera majú, nemajú Hecera. Ale majú SU-čko. 85-ku B. Tak. A ideme. Dobre, a teraz ja by som išiel asi do mesta, teraz poviem tentokrát. Tam máme väčšiu šancu sa obraniť proti tým vyšším týrom, ako... ...tuto v teréne. Veď už mi umýval, že chyba len 1200 expo, ale ak prežijem túto bitvu a vyhráme, tak možno ho hneď získam. Čo bude dobré. Idem za tým PZ-kom. Takže tam sú T1 heavy a KV-čko, asi sú tam alebo T1 heavy-čka. Ja s tým to SU-čko už ako vidím ide. Ó, tam sú všetci, dobre. Tak my stihneme zabrať základňu. Dúfam. Naše tri ťažké sú tam. Idem za tým PZ-kom. Takže takto. Ooo, minul som si niekde dve HP-ka. Všetci sú tam, jo, môžeme ísť na základňu. Aby som dal rýchly útok na základňu. Kým sa dá. Tam sa všetci nachádzajú. Ale asi vidieť, že naši to tam... Á, nie, naši to tam úplne dávajú, úplne luxusne. A my potrebujeme rýchlo. Tak, mohol by sem ísť niekto. Á, nie, tam sú ich ťažké tanky. KVčko už je mŕtve, 2 T1 heavy sú asi tam jednou aspoň. Tá FT-34 sa odvážne naváža na nich. Á, T1 heavy 1 je tu. OK. Ten stuk sa bojí, či čo? No poď, všetci sú tam, všetci šiestí, či pe... Áno, šiestí. Aha, všetci sú tam. Tak, teraz. Neviem, čo robí ten stuk, ale už sú len štyria. Proste dali sme ich základňu, ale problém je v tom, že ten stuk tam stojí, je pokakané decko malé a nechce ísť sem. Tak, good game, končili sme.
obsadili jsme základňu. Dostal jsem sice málo, lebo jsem nikoho netrafil. Tím pádem idem aspoň ještě dost, ještě aspoň jednu bitvu. Kdo ještě stihne minimálně, a to se mi podarí dobře zabojovat, tak to bude v pohodě. No, nějaké peťkové jsou tu. Devičko je čtvorkové, takže B jednotky jsou tiež čtvorkové a Crusader tiež, no. A tu máme každého jedného peťkového, jo. A akorát ten nepratelské peťkový je dělostrojstvo, čo by nám mohlo robiť menšie problémy, ale nemyslím si, že až také veľké. A pojem asi rovno na základňu, ako som to spravil tentokrát a vyšlo mi to. Mi naspávají jak prase. No dobré. Vidíme, že to máme jednoho šalenca a jedním za tímto bědnutkou. Tak, dúfam, že sa nám to podarí toto s tou B jednotkou zvládnuť. To je... Skoro to schytala tá B jednotka. Tak. Pekačko je za nami? Nie. Ale väčšina z nás je touto stranou, čo je dobré. Dajme týždeň, že sme máme dobu. Další M3-ly. Za s nimi už se nestretneme, ale... Oj, až tam. Čekajte, tam. Tak jsem. Takže OK. O, pekně, někdo ho sundal. Už se mi páčilo. A teda se jen rozběhnout a naběhnout tam. Je. Hece. Či? Nie je to 40-ka? Nevadí, nevadí vôbec. Tak. Asi si vám počkáme prostě, oni tam naběhnou na základňu dvaja. Pokusil jsem se toho Crusadera zničit, nie, nemal jsem pravdu, to všetko. Tank, který padl, mi zase mýkrát, lebo se s ním musím hrát furt. Ako vidím, Hetzer je dolů jeden, ještě druhého Hetzera, keď dáme dolů, bude to pekné. Ten štvorkový tank z levé strany nás naštve. Matilda ale neschytával od něho žiadnu ranu, iba je zničili pásy. A on pôjde za chvíľku dolu. Tak, trebala Matilda. No, Matilda to schytala s dosť veľkým damageom, ale prežila to. Neviem, kto jej dal ten damage. A niekto nejak tu sa nedá zistiť. Ale vyzerá to, že náš tým má menej ľudí už v bitve, ale... Tu sú nejaké bitky medzi Marderom a PZ-kom. Ale vyzerá to, že sa sťahujú. A nie, PZ-ko ide na Mardera. Marder hlavne aby... Tak Marder je dolu. Tak. Hlavne teraz sa potrebujeme na bitku na základne. Je tam PG-čko, Matilda a PG-čko je pomaly dolu. Ten Crusader ich strašne rozbíja a neviem, či sú slepí alebo čo a momentálne zhorí asi, jo, je dolu. Tak. A teraz Matilda len vystrel. Skoro.
A taky dolů. A čarču jich dám, ale keď jsem přijde čarču, mohl by to ještě co vyhrať. To nějaký nějak náš ťažký tank, asi B1 se snaží utočit, jo. Na M3 Leeho a nic si nedávají, ale B1 je zničená a M3 Lee to prežil. Tak naše dělostrovectvo má takovou zajímavou úlohu tu, je to trojkové dělostrovectvo. A ostal nám už len Churchill. Ktorý tu skoro schytil. Pás je spravený, akce může pokračovat. Jeden z pásů je rozbitý. Dává ho to peťkové dělostrovectvo. Už jen od koho tak dostala nakladané, jo. Už si naše dělostrovectvo ostalo. Ale vyzerá to, že to už dlho nebude. No, zaberu asi všetci půjdu na základňu. A paní dělostrovectvo. Pán dělostrovectvo. Se bude snažit damageovat. No, vyzerá to, že na pravé straně od něho se nám ukázalo M3 dělostrovectvo. Se otáčá pomaličky, ale jisto namierí a netrafilo a je mrtvé. Takže toto byla bitka celkom priemerná. No, tak zaujímavá, ale nedostaneme skoro nič. Ó, 13 expo. Olala. Tak dáme si ešte aspoň jednu bitu, možno ešte stihneme aj dve. Hlavne ak sa nám bude dariť, potrebujem hlavne hrať proti trojkovým, alebo štvorkovým. Najhoršie štvorkovým, no hlavne. A vyhrať 1000 XP, nech môžem mať konečne ten tank a tuto mapu som ešte ani nehral. Nie, tuto mapu som ešte ani nehral a sú proti nám BDR-ka a KV-čka. Majem sedmina, ale to je ten problém, že oni sú dosť ťažké a na zabitie hlavne. Ale dá sa to prežiť ešte, táto bitva. Hlavne, keď mám zimný skin. Ale nevadí, ale už sa to hlavne teším na sedminový tank. To je 29, myslím, a 8-minový 34, ale nie som si úplne istý. Takže oni začínajú tam hore na červenom a na základní. Je to taká divná mapa, sa mi tak nepozdáva, ale však dobre. Tak ja poviem za SUčkom a za... Díva sa, pokud je tady to hore, nie. Idem rovno, kam idú všetci, ATčko, BDRko. No. Tak nakoniec všetci idú sem. To je jedna hejda, tam už bude lepšia mohnosť s ním hrať. Ťažký tank, slyším. Ale ísť tank. Zostal sa tam. Dobre, dobre. To bude asi posledná bitva dneska, ješka možno. Zlankneme, možno neulankneme, to je jedna hry, uvidí sa. Trojkový tank, ktorého sa nikde nebojí. Trojkový. Ktorého chcú všetci teraz zničiť. Pau! Čekám rozkaz k valbie. Už je nevidím. Obvious. A tu je nejaká bitka. Zasáhli nám pás. Tak nič. Tento marder ma dal. No a to bude pre dnešok všetko. Zase žiadne XP nedostanem samozrejme, ale v budúcom dieli sa pozrieme na T1 Heavyho. A tak sa mi týko páčilo, hodnotil po vás seba, čiže dajte like, dobrý koment, pripadajte like na náš Facebook.
ktorý už vlastne ani nebude. Ak si pozrite našu stránku amagamers.blogspot.com, na ktorej zatiaľ nič nie je. Alebo si pozrite náš Twitch, na ktorom neprebiehajú momentálne žiadne livestreamy. Takže, môžem sa s vami a čus.